Kalini Gamaya, Jajag Ramalini Kamalini Gamaya. Halo. Aby byl bystr, zabičo, vydám, zkobývat, Raz, dva, tři. Vážení televizní diváci, jsme v době hluboké plynové krízy a s naším televizním štábom se nachádzame v centre ruské metropoly, teda v Moskve. Tu za mojím chrbtom jsou dvere do rokovací sály, kde právě v této chvíli prebiehají rokovania mezi Ruskom, které zastupuje pán premiér Putin, a Ukrajinou. Aj napriek tomu, že rokovania o dodávkach plynu prebiehajú v prísnej tajnosti, nám sa predsa len podarilo nainštalovať tajné kamery a mikrofóny, takže si teraz môžete pozrieť v priamom prenose celé toto podujatie a zasadanie. Ty nerus! Ja Rus! Nerus, kamarát! Kamarát, хорошо, я kamarát! Kamarát. Co robíš? Oš, nechte to. Ako vidíme, rokovanie medzi Ruskom a Ukrajinou je už takmer na konci. Debata uviazla po otázke pána Putina, kde sa tratí plyn a kedy Ukrajina splatí dlhy. Luskni. Ako vidíme, Ukrajina stále mlčí. Takže prvá časť rokovania je za nami. A teraz prichádzajú na rad niektoré poškodené európske štáty, aby obnovili zmluvu o dodávkach plynu. Tak prichádza Bulharsko, ktoré reprezentuje jeho nádherné pláže, ktoré poznáme z našich dovoleniek. Ďalej Grécko s jeho filozofickým myslením a otvorenosťou pri hľadaní pravdy. A v neposlednom rade aj Slovensko v zastúpení jednoduchého ľudu. Ale teraz sa započúvajme a zapozerajme do priebehu rokovania o zmluve a o dodávkach plynu. Tak, pán Putin, tu sú papiere, chceme plyn. Na kolena! Aká je vaša ponuka? Začneme asi prvý. My z Bulharska, z našich pieskových pláží, tu máme nejakú špecialitku. Slováci to iste dobre poznajú. Volá sa to, že zlatý šňupací piesok. Môžete vyskúšať. Poprosím jedného figuranta. Nasypeme takto. Tak. A účinkuje hneď a spoľahlivo. Môžete vyskúšať. To bol pravý zlatý šňupací piesok? Ale čo si? To len akože. A mohol by si mi toho trochu akože dať? No jasné. Díky. Tak pán Putin, nech sa páči. Au! A ty čo mi ponúkaš? No, my sme v Grécku vynašli, alebo skôr našli ako vynašli, takú starú antickú mechanickú pohybovaciu tancovaciu sochu, ktorá sa zapína týmto ďalkovým ovládačom. Šťuk. Prestoj. Poprosím jedného figuranta.
Postav sa asi tak. Takto sa postav. Šťup. Ako vidíte, účinky sú takisto samozrejme rýchle, prichádzajú ihneď. Nech sa páči. A ty čo mi ponúkaš? No, ja som si pre vás pripravil našu netradične tradičnú slovenskú zbraň, vyrobenú v US Steel Košice. Seká úplne do všetkého. Aj do stolíkov. Tak, pán Putin, a ste tu sám. Úplne sám, samučký sám. Ste tu sám, samočky, sám. Čo nám môžete ponúknuť? Plyn. Dobrá ponuka. Dajme hlavy dokopy. Zaberieme. OK, bereme to. Tu máte papiere, Tu je pero. Pravítko. poprosím podpis. Ešte ja ne, tu. Ďakujem, dá si vydania. Dania. A tak sa podarilo vyriešiť plynovú krízu v Európe. Ale to by bolo keby. Pre úsmev Don Boska z Moskvy Jozef Gas. Orátko bez nás. Ako Slovensko bez plynu.